Partnerem tohoto kanálu je VASD Shop. Geek, herní, tipná a youtuberská trička. Takže čaute ľudia, som teda Dumiš a ja vás vítam u Dublogu číslo 86 a hneď na začiatku začneme bugfixami. Nie, to nikoho nezaujíma. A keby vás to zaujímalo, v popisku máte odkaz na www.playraz.com.net. Neviem teraz, to je jedno. A ja vás vítam u ďalšieho videa pre komunitu Rust.sk.cz. Som teda Dumiš a ideme na tento Dublog. OK, pani a dámy, Gozman pridal už do hry M249. Momentálne ju dokážete nájsť iba na crashy helikoptéry a je o 25% lepšia, ako má väčší damage ako Kalašníkov, alebo jak to vravím ja, Alašníkov. OK, takže kuci popracovali vlastne na optimalizácii hry, kde tak trošku pomenili nejaké tie sunshafty, shadere vody, alebo napríklad keď stojíte vo vode, tak okolo vašich nôh proste není taká, no, jak bych to povedal, zlá textúra, alebo niečo proste, neplávať, nie ste úplne 100% v tej vode, proste je tam nejaký si glitch textúroidný, tak, no niečo porobili, ale ja si myslím, že takéto grafické optimalizačné chyby, tie sú momentálne nepodstatné v tej stave hry, lebo tá hra je často až nehrateľná a to Space Engineers má lepšiu optimalizáciu momentálne. OK, Ghostman si pre nás zase pripravil video s M249, kde ukazuje vlastne animácie strieľania, reloadu a všetky ďalších rôznych animácií a vyzerá to docela fajn, aj tie animácie sa mi ľúbia, ale M249 nie je taký ten Rust štýl, to sa mi bohu ako nepáči, ale ak je to tá idea, že by to padalo z helikoptéry, tak to samozrejme berem. Tak a máme to tu. Counter-Strike Global Offensive už ide aj do Rustu. Toto sa mi vôbec nepáči, toto bude zlé, to bude moc zlé. A Lachníkov tuto máme customizovaný s tým, že by mohli mať customizované prvky, teda zásobníky, rúčky, pážba, predpaživička a takto, muzzle flashe. To je všetko zaujímavé, ale to, že tam chcú dať farby a skiny, nie, ďakujem, neprosíme, radšej knihu, prosím. Prečo do každej hry, teraz jak to zaviedlo CSGO, čo to pojebalo tým celú tú hru, musia zaviesť skiny. Všade. Už to je aj v Paydayi. Komunita to neznáša proste. To, že to kupujú deti a debili, to je o ničom. Ale to tú hru nezlepší. Akorát to dokáže pokaziť celú hru proste. Podľa mňa to, ten Alachníkov je nádherný, ak je. Netreba tam žiadne skiny. Vylepšenie zbraní berem. To súhlasím, to je super. Ale skiny nie. Preto rávim, skiny nie. OK, máme tu ďalší comparison player modelu a okrem toho, že nový player model bude mať väčší penis. Vyzerá už docela v pohode a myslím si, že keď sa kúkam na tú tvár, tak vedel by som si na ňu zvyknúť, ale stále mi bude chýbať ten náš. OK, páni a dámy, práve došla idea ohľadom toho, že by mohli byť v hre NPCčka a to sú nejaké si chemické veci, myslím si toho. A ide o to, že oni chcú spraviť akúsi záhadu, že proste nikto nevie, prečo tam sú, chcú tam zhodiť atomovku, alebo čo, proste chcú vložiť talent toho človeka, aby si vymyslel v tej hre príbeh. A to sa mi páči, to je výborné. O tom, že vlastne nikto nevie, ako sme sa zrodili v tom Rust serveru, na nejakom serveru, proste čo sa stalo tam, čo sa vzniklo, ale toto tomu dopomôže a bude to mať lepšiu hrateľnosť. Proste keď si každý budeme, využijeme tú svoju fantáziu. Toto sa mi ľúbi, úplne mua. Takže páni a dámy, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať odber, like a nejaký zaujímavý komentár. Lajknúť facebookovú stránku Rust.sk.cz, lajknúť facebookovú stránku Dumiš.sk, lajknúť facebookovú stránku Zmeňme YouTube a lajknúť facebookovú stránku Najteplejší YouTuberi. A ak by ste mali záujem podporiť mňa ako Dumiš, ako tvorcu, tak by ste mohli si kúpiť moje tričko na stránke vasd-shop.cz. Máte to takisto aj v každom popisku videí. Alebo po prípade dojdete na náš nový TeamSpeak od Zmeňme YouTube, našej kampane, čo sme práve začali s youtubermi ako Nomis a Daga. OK, čus!